Takže čaute ľudia, je tu so mnou Aťka. Čaute. Zas a znova. Obidve tu musíme vždycky byť. Áno, musíme. Tak my sme sa stali s vami porozprávať. Dúfam, že nás nebudete komentovať o zlých komentároch, pretože my sa naozaj snažíme a chceme, aby náš kanál bol výnimočný. Aťka možno nebude vo všetkých videách, pretože ona je moja kamarátka, ona iba u mňa spávala. No a keď sme teda boli spolu, tak sme museli aj spolu natáčať. No, nedali sme si povedať. Ups. Tak my sme teraz v našom outfite. Ja som Hello Kitty, ako môžete vidieť. Strašne sa mi tie plavky páčia. A ja som strapcovitá, neviem čo. No. Tak, to sme teraz vyladené a bavíme sa. A bude ináč druhý diel paranormálnych videí. Môžete sa tešiť. Áno. Ale viete, Aťka, keď hovorila, že behal okolo stola ten vysávač, tak to bola pravda, niekedy mu aj prepne. Ale to zase také zle nebolo, pretože aj naozaj niekedy mu prepne tomu vysávaču. Áno, ja keď som išla domov, tak ten vysávač behal, nabúraval všade, takže je to pravda. Vlastne, ale nie normálny, ale taký naozaj, gulatý. Nemusíte si... Pokiaľ vám to sa nestane, tak neverte si, mne je to jedno, ale ja tomu verím. Tí, čo veria, Tým ďakujem. A ďakujeme. A tým, čo neveria, nech sa snažia veriť. A nemusíte veriť, ale nemusíte nás Nenútime vás, takže... A nemusíte nás za to ohovárať, že tomu veríme. No a chceli sme vám povedať, keď je vonku tak teplo pre nás. Tak napustite si bazén. A choďte do plaviek aj po ulici a potom choďte do bazéna sa švacnite. Dobre, tak pre toto video to bolo všetko. Takže čaute.